Ďakujem pekne. Vážení hostia, vážené delegátky a delegáti snemu, dovoľte aj mne, aby som predstavil v stručnosti činnosť zahraničného výboru, ktorý sa v podstate venoval takým trom dimenziám aktivít RUZ v tejto oblasti. Tou prvou sú naše aktivity voči medzinárodným organizáciám, druhou sú naše regionálne iniciatívy a treťou bilaterálna spolupráca. Suverene najdôležitejšou sú naše vzťahy voči medzinárodným organizáciám a jednoduchým dôvodom je globalizácia. Globalizáciu cítime všetci, cítime ju nepríjemne, cítime ju v podobe toho, že napríklad americká vláda, ktorá je veľmi ďaleko, nezodpovedne svojim občanom sľubí dostupné bývanie pre všetkých a musíme sa tým nepríjemnými dôsledkami zaoberať úplne všetci. Globalizáciu ale cítime okrem iného aj tým, že dnes už nestačí podnikateľom obhajovať svoje záujmy len v rokovaniach so slovenskou vládou a so slovenským parlamentom. Čiže obrazne povedané, s globalizáciou a našim vstupom do medzinárodných zoskupení v Slovensku pribudli niektoré ďalšie hlavné mesta. Okrem Bratislavy sa akoby slovenským hlavným ďalším mestom stali Brusel, Ženeva a Paríž. My sme vyvíjali veľmi intenzívne iniciatívy na to, aby naše záujmy boli obhajované aj voči orgánom v týchto mestách, ktoré dnes už vo mnohých oblastiach významnejšie regulujú podnikateľské prostredie na Slovensku než slovenská vláda alebo slovenský parlament. Čo sa týka Bruselu, Republiková únia zamestnávateľov je zastúpená v Európskom hospodárskom výbore, čo je poradný orgán Európskej komisie Európskeho parlamentu. A vďaka tomu máme bezprostredný prístup k najranejším štádiám vzniku legislatívnych iniciatív a ďalších dokumentov na úrovni Európskej únie. Ďalším našim zastúpením v Bruseli je Business Europe, strešná zamestnávateľská organizácia, vďaka ktorej dostáva Európska komisia a Európsky parlament stanoviská podnikateľských a zamestnávateľských organizácií tým iniciatívam, ktorými sa práve zaoberajú. Čiže združujeme sily so všetkými ostatnými organizáciami v Európe. Z hľadiska významnosti hneď za Bruselom z nášho pohľadu nasleduje naše ďalšie nové hlavné mesto a tým je Ženeva. Ženeva preto, lebo je sídlom Medzinárodnej organizácie práce a Medzinárodná organizácia práce zase významným spôsobom hovorí do mnohých oblastí týkajúcich sa toho, aké budú podmienky na trhu práce, aké budú vzťahy medzi zamestnávateľmi a zamestnancami, aké budú pravidlá pre bezpečnosť a organizáciu zdravia a ochranu zdravia pri práci a tak ďalej a tak ďalej. Tu nás si zastúpenie zabezpečujeme prostredníctvom strešnej zamestnávateľskej organizácie, ktorá sa nazýva Medzinárodná zamestnávateľská organizácia, alebo Medzinárodná organizácia zamestnávateľov, ktorá je najväčšou zamestnávateľskou organizáciou na svete. A napokon Republiková únia zamestnávateľov má zastúpenie aj v Paríži pri Organizácii pre hospodárskú spoluprácu a rozvoj, ktorá je zase tou inštitúciou, ktorá významným spôsobom stanovuje spôsob regulácie pre oblasť zahraničných investícií. A my sme členom BIAC, čo je tá zamestnávateľská organizácia. Čiže, ak to všetko zhrniem, tak môžem konštatovať a s potešením to konštatujem, že Republiková únia zamestnávateľov je jedinou organizáciou, či už podnikateľskou alebo zamestnávateľskou, ktorá je takýmto spôsobom reprezentovaná vo všetkých týchto troch kľúčových mestách: Bruseli, Ženeve a Paríži. Samozrejme, nie je to len tým, že by sme mali viac peňazí, alebo vôbec to nie je tým, lebo pracujeme so skromnejším rozpočtom ako mnohé iné organizácie, ale je to tým, že robíme našu zahraničnú činnosť na základe vopred schválenej stratégie, ktorá má určité ciele a medzi základnými cieľmi je výrazná aktivita práve vo vzťahu k medzinárodným organizáciám. Zároveň si ale uvedomujeme, že hlas slovenských zamestnávateľov aj prostredníctvom našich strešných organizácií v týchto mestách je obmedzený. A zase si nezakrývajme, že aj v zamestnávateľských organizáciách bývajú často rozdielne
riešia otázky, pohľady napríklad francúzskych zamestnávateľov alebo iných zamestnávateľov v západnej Európe na riešenie problémov oproti nám. Takže z toho dôvodu sme veľmi privítali zapojenie sa do regionálnej iniciatívy, ktorá začala ako iniciatíva stredoeurópskych zamestnávateľov z Maďarska, Slovenska, z Rakúska a z Česka. A postupne sa k nám pridali zamestnávateľské organizácie zo Slovenska, Chorvátska a najnovšie z Rumunska a Bulharska. A prostredníctvom takejto regionálnej iniciatívy, ktorá sa stretáva pravidelne raz za 6 mesiacov, minulý týždeň sme sa práve vrátili z Budapešti, predtým bolo zasadnutie vo Viedni, vieme koordinovať naše postoje a ak presvedčíme našich partnerov, tak návrhy v medzinárodných zamestnávateľských organizáciách vieme prezentovať už v pomerne slušnom počte ďalších krajín. To znamená, že neviem si predstaviť organizáciu, ktorá by vedela ignorovať názor povedzme desiatky členov a práve regionálna iniciatíva slúži na to, aby náš hlas dosilnil. Ja tu vidím zástupcov teda aj našich rakúskych partnerov, aj pána Míla z Slazu prúmyslu, to sú asi naši najbližší spolupracovníci aj v tej tretej úrovni, o ktorej som spomínal, že sa ňou zaoberáme, a to je bilaterálna spolupráca. Vážené delegátky, vážení delegáti, ako hovorím, pracujeme s pomerne skromnými prostriedkami. Nemáme v rámci RUZ dokonca ani vyčleneného človeka, ktorý by sa čo len špeciálne zaoberal sám na plný úväzok zahraničnými aktivitami. Je to Martin Hošta, ktorý polovicu svojho času ako tlačový tajomník venuje aj otázkam zahraničným. Čiže s týmito skromnými prostriedkami si myslím, že sme dosiahli vynikajúce výsledky. Zároveň je treba povedať, že členstvo členské, ktoré platíme do týchto medzinárodných organizácií, dnes už predstavuje významnú časť nášho rozpočtu, ale myslím si, že je potrebné tieto prostriedky vynakladať. Zároveň by som vás však vyzvať na väčšiu aktivitu aj z vašej strany, pretože zahraničný výbor povie na tú koordinačnú funkciu a na to, aby sme neplatili len členské, ale aby sme aj naspäť mohli z tých organizácií niečo dostať, je potrebná práve táto vaša iniciatíva. Takže ja sa teším, že naša spolupráca v tejto oblasti sa aj v tom ďalšom období zintenzívni, aby sme o rok, keď sa tu stretneme, na sneme mohli informovať o ďalšom potešujúcom vývoji v oblasti zahraničných aktivít. Ďakujem veľmi pekne.